Tento rok urobí veľkú výnimku a celú svoju rodinu si cez sviatky nasťahuje k sebe. Jan Koleník však maximálne ozdobí strom. Variť určite nebude. Vyzerá to tak, že tohtoročné Vianoce si Janko poriadne zavaril. Bude makať. Ja idem po nejakú čečinu, ja niekedy vyzdobím strom. Tieto Vianoce je to na mne, pretože som celú rodinu pozval do Bratislavy, nech prídu oni za mnou, tak to trocha pripravím. Pripraví ako pripraví. Tak napríklad, pokiaľ ide o varenie, dáva ruky preč. Má na to jednoduché vysvetlenie. Ja nevarím, ja vôbec nie, ani počas roka nevarím. Nebaví ma to, nemám k tomu vzťah, nestravujem sa tým pádom bohvie ako zdravo a nech ma obslúžia. Ja som celý rok tu na... Patrím celému národu, tak nech sa teraz o mňa niekto stará. Pekné vysvetlenie a v zásade, čo sa bude ženám do varenia priestne, tak ja dúfam, že už má aspoň darčeky nakúpené. Ja som veľmi nepraktický v darčekoch. My sa vždy so segrou dohodneme, že čo ideme kúpiť teda najbližším, tak si dáme také dohody, že čo zoženiem ja, čo zoženie ona. A ja neočakávam nič, ja im zakazujem kupovať. Presne som povedal sestre, že ani nezačínaj túto tému, lebo budem nervózny z toho, pretože pre mňa je to nepodstatné, pre mňa je to zbytočné. Okrem toho, že sa u Jana stretne celá rodina, majú Vianoce pre neho aj iný dôvod. Tento rok sa na tie Vianoce nejak extrémne teším, neviem prečo. Asi preto, že je to fakt dôvod na to, aby sme si oddychli. Nič, už ja už teraz tak vypínam, už nič neprijímam, žiadnu robotu, ani žiadne takéto intervia. A už si chcem... Ďaký za výnimku. Už si chcem tak troška plávať. Erika Barkolová.